Politické strany rádi vo svojich vyhláseniach pripomínajú, že žijeme v demokratickej krajine, kde môžeme samostatne myslieť. V školách však prebieha autoritatívne postavenie učiteľa, založené na memorovaní, zadávaní úloh, počúvaní teórie. Na slobodný prejav, samostatné myslenie deti v školách priestor nemajú. Štát využíva v školách moc nad učiteľom, ktorá sa následne presúva smerom k rodičom. Produktom štátu je vyvolávať neistotu a strach. Za posledných 40 rokov štát zdehonestoval status učiteľa nesystémovými nastaveniami v našom školstve. Výchovno-vzdelávací proces naložil príliš veľké sústo na plecia učiteľov, ktorí následne svoje kompetencie preniesli na rodičov. Deti počúvajú autority, sú vystavené tlaku z vedomostí a školských povinností. Štát nemá záujem o výchovu samostatne mysliacich detí. Chce ovládať poslušnú masu závislú na štáte. Bez ohľadu na víťaza volieb nedovolme našim deťom zobrať slobodu.